Každopádne, pokaždý, kdy som hrála skvoš, tak partner, s ktorým som hrála, nebo človek, s ktorým som hrála, tak odcházel se zranením, krvavým. Ja, doopravdy sa to stalo s každým a s tebou ja přemýšlím, kam bych, když seš tak vysoký, kam ja bych ti tím, víš, abych... Ja by som sa snažil, aby si ma netrafila. Nechcem ísť krvavý skurču. Neumíš predstaviť, jak ja som rýchla tyhle ruce. No ale mala by si byť aj presná.